Takže po dlhšom čase čaute, zase tu máme nový vlog a som sa dlho neozýval, trošku som chcel spraviť taký upgrade aj na kameru, aby sme mali lepšie videá. Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real, I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've, I was Buddy Hill, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets, yeah, like it's nothing. In the kitchen chopping onions, yeah. Tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets, ay, yeah, like it's nothing, ay. Earn my respect and burn a budget, ay. Tears. My family, my life gon' live through them if I end up in any tragedies. I hope y'all understand this shit got bigger cause it had to be. I always knew I had it, but just not at this capacity. I recognize the gravity, closer to the summit, stacking chips and counting nuggets. I've been stunting, baby, cause I'm dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Hey, in the kitchen chopping onions. Hey, tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets. Yeah, like it's nothing. Ay, earn my respect and burn a budget. Tlačí nohu dolu a ja hneď využívam situáciu, od pravej nohy sa odrážam a berem si lape. Musím sa dať naspäť dolu, lebo pôjdem po jeho nohy. Sem, pretočiť. Tu. Ruka musí byť pod nohami, prekrížené nohy moje a on si ťahá. Dobre? Raz, dva, tri. Dobre. Čaute, ja som Alex, Filipov Zverenec. Mali sme tu dneska techniky od Fernanda, teraz ideme zápasy. In the kitchen chopping onions, yeah. Tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets, ay, yeah, like it's nothing, ay. Earn my respect and burn a budget, ay. Tears falling down, underdog is finally overcoming, baby, yeah, I'm dropping buckets, drop some cash for me. No, kedy si začal trénovať u Filipa a ako si na ňo narazil? U Filipa som začal trénovať asi tak pred 3 rokmi. A narazil som na ňo tak, že môj brat, ocino a ja sme prišli sem trénovať do tohoto fitka a len tak som si začal búchať do vreca. Filip tu bol a pozeral sa na mňa a začal mi radiť, že ako mám ísť s nohami, s rukami. A vlastne tak sme sa poprvýkrát nejako stretli. Postupne po rokoch som sa vybudoval, mám opasok sivo-biely a som tu. Pull up, dropping buckets. Yeah, like it's nothing. In the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets. Ay, yeah, like it's nothing. Ay, earn my respect and burn a budget. Ay. Ja som Marek, Filipov Zverenec a záver tohto roku by som zhodnotil celkom super. Postúpili sme pár turnajov, niečo sa povyhrávalo, niečo sa poprehrávalo, ale to nevadí, za všetko sú to skúsenosti a chcem sa poďakovať nášmu trénerovi, ktorý v nás verí a spolu rastieme, takže ďakujem. Dneska mám zo pár súkromiek, mám tu nejaké silové cvičenia, mám tu box a na záver dnes máme aj jitsu. Dlhšie som nevydával žiadny vlog a skrz toho, že nemali toho veľa. Jedna vec, druhá, že mali sme tie turnaje a bolo tam to Rakúsko a potom nás čakalo ešte Brno na tatami. Zamerával som sa hlavne na decka, ktoré som bral na AGP do Viedne
a mali sme krásne úspechy. Odniesli si odtiaľ strieborné a zlaté medaile, takže som veľmi nadšený. Zápasil som tam nakoniec aj ja, odniesol som si jednu zlatú a jednu striebornú medailu a vlastne tým som aj ukončil tento rok zápasením. A čakajú nás ďalšie výzvy, ktoré budú od februára. Máme tam AGP Valencia, AGP v Bratislave na Slovensku, takže sa veľmi teším. Jedna novinka. Nehovoril som to dopredu, lebo som nevedel, ako dopadneme, takže nakoniec sme dopadli veľmi dobre a to je tá novinka, že patríme pod Fernandom Arajom. Čiže som veľmi rád a šťastný. Vlastne Fernando má akadémiu Jungle BJJ. Čiže boli sme teraz na seminári Spartacus Fight Gym v Trnave. Seminár bol super, odnesli sme si tam nové zážitky, samozrejme aj techniky. Stretli sme sa tam ako komunita a som rád, že budeme fungovať ako komunita, budeme si nápomocní, či už s trénermi zo Spartacusu alebo s Fernandom, čiže som šťastný, že taký malý klub ako je náš sa dostáva vyššie a vyššie a o to mi vlastne celý čas išlo, aby sme napredovali. Lávky zatiahnuté k telu. Dobre? Dobre? Idem si trošku zamakať, nejaký silový tréning predtým, než dáme ešte jitsu dneska. Tu mám pekne rozpísanú nástenku, aby som mal vo všetkom poriadok, hlavne keď mám prípravu, aby som vedel presne, čo ma čaká a aby som sa vedel aj hlavou nastaviť na to. To je tiež veľmi dôležité. Akurát na prechádzke vianočnej, po vianočnej v horách. Pomedzi. Ale ideme si.